Čaute dámy a páni, pri hre Counter-Strike, dlho som to nehral. Takže dostaneme na frak, zase ako vždycky. A ja si myslím, že... Ideme si vyskúšať Deathmatch. No vyskúšať, už som ho hral, ale tak... Dáme si Deathmatch veru, kámo, tak sme chcípať. A to sem zvieda. Kamaráde. Jdem sem. Ty kokso, hněď hlava za kačko. Ty vágo. To bylo jako to zbude, mu to dať. No, fasa. Kámo, já se musím rozehrať, já jsem toto dobré dlouho nehrál. To je na figu, že to bude. No. To je zaujímavé ešte. Keď nejšie, tak aspoň slepica padne dole. Fajn to. Ty kokso, ty ja... Ty to snajperky, nenávidím ich. Neste mu, daj ju preč. Pekná hlava. To je tam i dosť. Kde si? Kde si? Idem do osieho hniezda, idem do osieho hniezda. No, jasné, ja som vedel. Vedel, že z boku to bude. Na figu. Odkal. Ja hneď tvoja, kde si? Čo ma volá, že trafí? Civágo. Môže toto byť? No. Som si tiež vybral. No super, nemám nabité. No čo som s tebou? No. Na hlavu musím, jak ostatní. Počkej. Kámo, toto je rýchla hra, veľce rýchla hra, ale nevadí, nevadí, večer som mu makáš, no musím. Haló? Som sa nestihovaný. Si, kak sa môže toto byť? Ani nestihol vyzbrojiť. Pozri, pozri, akože vôbec. Aha,
No pojď, pojď. Kámo. Vážně. A že to slepice. Hlavně, že to slepice běhají. Cípl se, pozri, jak čakal smrad. Jak jsem mu mohl dát hlavu? No ty už tak vyžděl to tam. Cíkoxo. To má nevidím. Ale dal jsem trochu dole, to je hlavné. Kamarády. Kde jsi? Kde? Číko, se nic mu to nespravilo. Tu není šanca, ty kokse, sa otočíš bolade a z každej strany. Brokovnica je na figu. Ukáž, kde si? Pekne. Pekne. Teba jsem si nevšiml. Pasa, pasa. Lepica. Radě se ani nemá, kde schovat, že odzad. Odkaz. Dostal na hlavu a nepadl. Super. Pojďme tu kempiť? Jak to se tu zakempiť? Čo vy na to? A pozri, jak to strýla. Nedobrý design, kamo, teba nechám na pokoj. No, smrad. Na pokoj som ho nechal, že nie, nechám ta, a on ma, sej mi dole. Šmej. Šmej. Však aj ty si dostal do hlavy, jak to, že si nepadal? Kamaráde, tak jako vážne. To na čo sa tu snažím? No. Ja som to... takže toto som veľmi zlý výber, veľmi zlý výber. O, počkaj. No.
Odkal! Tak, to ti nevyskočil za múrik. Kámo, za teba som došol ohyt. Jako vážne? Jako vysvetlí mi, na čo je tam ten crosshair, keď to strieľa širinu marinu. Vysvetlí mi, na čo mi je tam ten crosshair. Keď to strieľa do prdeli vo lade. Na čo to tam je? To mi vysvetlí. Na čo je tam ten crosshair, keď to oné, gulky lítajú do prdeli. Kačko, chcem neschovávať sa. Tak ale! Pozri. Skôr otočilo, chlapci. A pozri. Dop. Ach. Super. Tak to mi nevyšlo podľa mňa. Cítil som. Haló? Tak on ma trafí, ja ho netrafím. Zákačkom. No, pasa. Pekne. Pekne. A. Jajaj.
Oším, já si nevšumaj tě, já jsem není zdejší. Já jsem není zdejší. Jasné. A pozri, strílám do něho. Kámo, celý zásobník skoro a nič. A prestrelil dvere. To se může? Jako vážně toto? Určitě mi bude za prdělu, chlapec. Ty kokso! A vůbec. Nic. Vůbec. Odkal. Odkal. Kde? Aha, tam je další. No pojď, kámo, pojď. No, fasa. Ten má vymákov. Ten má vymákov. Nevadí, nevadí. Pojď, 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 pojď. Kámo. Takže z které strany, ale kde vyjdeš od toho, to dostaneš na frak. Ty, jasné, snajperka zase. Super. Ty tu zokozol ty snajperky. Dobre deli. Viete, si berem akáčko, keď je na figu. Kokso! Nevíš kde? Dvaja išli po mne, bože! No, ja som tiež po neho strieľal, ale on neskapal. Kde je odkal? Ty kokso, aj spredu, aj zezadu. Toto... Kde si? Nestihl som mu dať. Daj piča. Kámo, ale tak ho daj. To jak sa stihlo tak rýchlo otočiť? Normálne ho zalomilo v krížoch. No. Ty šmejdi, užite si to! Takže díky, že si to bolo prvé videjko po dlhšom čase z CSK. Vidíme sa na budúce. Čau!